19. ročník súťaže Zlatý erb.sk bol pre Hlohovec nadmieru úspešný. Hlavný dôraz v hodnotení bol kladený na obsah a aktuálnosť webu, na jeho užitočnosť pre návštevníkov stránok. Snahou mesta Hlohovec bolo vytvoriť tým ľudí, ktorí spojí tieto požiadavky do spoločného cieľa. Sú tam odkazy, ktoré hneď v podstate nejakým spôsobom usmernia toho užívateľa na rôzne dôležité informácie. Dbá sa i na to, aby bol prístupný a prehľadný aj pre zdravotne znevýhodnených občanov alebo aj seniorov. Do súťaže sa tento rok zapojilo rekordných 83 samospráv. Porota hodnotila 59 kritérií v 11 kategóriách a správce webového sídla Hlohovec sa nemalou mierou pričinili o to, že sa web stránka mesta môže píšiť prvým miestom v kategórii najlepšia stránka miest a mestských častí. Oproti minulému ročníku, teda ročníku 21, kedy sme sa umiestnili na druhom mieste, sme si potom urobili internú analýzu výsledkov a porovnali sme si ich s bodovým hodnotením miest a obcí, ktoré dostali viacej bodov. A nedalo nám to. Začali sme rozmýšľať, že čo tam zlepšiť a čo nám chýbalo. Zistili sme, že boli nedostatky v prihláške, ktoré sme v nasledujúcom ročníku vylepšili, opravili a výsledkom je prvé miesto, za ktoré sme veľmi radi a dúfam, že si ho udržíme aj nasledujúce roky. Určite v tom plánujeme nejakým spôsobom pokračovať, rozvíjať to. Je to dlhodobý proces, ktorý je tu už niekoľko rokov alebo desiatok rokov naštartovaný a stále v ňom vlastne pokračujeme, stále ho rozvíjame, stále vznikajú nejaké nové a nové témy, ktoré sa postupne dopĺňajú. Verím, že budeme mať vždy čo dopĺňať, verím, že to bude aj ocenené a budeme sa snažiť možno obhájiť alebo pokračovať aspoň v tak začiatom úspechu, ako to bolo doteraz. Webová stránka Hlohovca a Starej Turej dosiahla najvyššie ohodnotenie u všetkých porotcov z hľadiska všetkých kritérií súťaže. Získala tým nielen ocenenie Grand Prix, ale aj nomináciu na medzinárodnú súťaž Eurocrest, ktorá sa bude konať v máji v rámci konferencie ISSS. To, ako úspeje, budeme monitorovať aj naďalej. Alexandra Strelcová, Hlohovská televízia.